Počujem! Zlá. Ty si väčšia! Máš mať rozum, ona je malá! Neznášam ťa. Čo si to povedala? Ja! Charlotte! Vráť sa! Počkaj! Charlotte! Tamara, nebež za mnou, nechaj ma! Počkaj, Tamara. Tamara, nechaj ma, vážne ma nechaj! Ja som prišla kvôli dedičskému konaniu mojej mamy. A kto ste, prosím vás? Biharová, Charlotte. Si to ty. Prečo si prišla až teraz? Ty si sa jej bála, čo? No tej, bosorky. Kto zapálil mami trevenicu? Motýla? Nevyslovuje meno, lebo ju privoláš. Tá bosorka? Tu sa to stalo. Čo sa tam stalo? Kde je to detko? Nemaj, tak ti nič nepoviem! Tu sa nič nehovorí. Keď bol spln, tak sa tam pri ohni pretrčali na Hercovi, čo tam robili. Vypadni, ty svina! Ty čo od nás vlastne chceš?